Takže vrátil som sa späť k tomu asi za 20 minút a ako vidíte, je to strašne pomalý spôsob, nepretiekla ani polovica toho poháru. No, ostalo nám toľko čiže takto si to dáme a ako druhé, čo spravíme, tak je to, že si tú vodu uvaríme. Takže zoberieme kanvicu. Tuto je kanvica. Zapojíme. Vylejeme vodu. Dáme tam našu túto. Zamkneme. Zovrieme. Prichystám si zatiaľ šáločku, takto. Tu máme šáločku. A teraz si iba počkáme, než sa nám zovrie voda a aby sa všetky baktérie vyvarili a aby sme mohli mať vodu pitnú. Voda nám už zovrela, takže teraz si ju prelejeme do šálky. No, takže voda nám skončila stále špinavá, ale je to o niečo lepšie, ako keď si porovnáme napríklad túto špinavú vodu s touto. Je to oveľa čistejšia voda a samozrejme je aj pitná, pretože sme ju prevarili a troška aj prefiltrovali. Takže ak nepálí, tak by som sa mohol trošku napiť. No, takže ako voda nám už trošku vychladla, tak mohli by sme sa ísť trošku napiť. Tak toto vyzerá. Nejako. No, voda chutí ako hlina. Rozhodne teda vôbec ani mne nechutí, ale akože keby ste potrebovali prežiť v prírode alebo také niečo, tak rozhodne toto sa dá spraviť. Je to pitné.